keď oslava 50 ročnice AMG, tak poriadna. Mercedes-Benz doniesol do Ženevy AMG GT koncept, ktorý má zo seba vyžarovať istú silu, agresivitu a zároveň má to byť možno hodená rukavica pre konkurentov ako Porsche Panamera a v ďalšom slede udalostí má GT koncept spojiť silu AMG s budúcnosťou Mercedesu. Čiže je tu aj DNA toho nového EQ, ako je elektrika, čistý dizajn, nízky odpor vzduchu. Jednoducho všetko má byť jednoliaté a zabalené. Akurát tie disky sú vpredu extravagantné. Ale z nových technológií môžete vidieť na miesto spätných zrkadiel umiestnené kamery a kľúčky zapustené vo dverách. To všetko sme tu ale doposiaľ mali. Mne sa páči, že tá budúcnosť je spojená s rozšíreným zadkom, tá dynamika v tom je. A pritom je to hybrid. Pohonná sústava je hybridná a aj keď dokáže jazdiť čisto na elektrinu, viac menej funguje skôr ako booster na zadnú nápravu, lebo to nie je plug-in hybrid. Hlavná sila pochádza z plnokrvnej V8 4.0. Dokopy táto sústava produkuje 805 koní, áno, dobre počujete, a dokáže zrýchliť z 0 na 100 pod 3 sekundy. Keď si všímam tú koncovku výfuku, nenapadá ma nič iné ako tvar toho, čo nosil Superman na prsiach, pokiaľ teda nebol v novinárskej košili. A celkovo GT koncept, ako tu stojí, taký svalnatý, šuchorý perie, púta pozornosť a pritom s rovnakým motorom hneď vedľa je niečo, o čom tvrdia, že je najrychlejší kombík svojej triedy. A dalo by sa tomu veriť, pretože Ečkový kombík v AMG verzii s prívlastkom S má 603 koní, stovku dá za 3,5 sekundy a len elektronika ho limituje na maximálke 250 km za hodinu. Pohon všetkých štyroch kolies pri tom výkone je štandardný, to sa dá chápať, ale čo je dobré, Mercedes-Benz preferuje pohon zadnej nápravy pri tých v podstate podmienkach, kedy je dobrá trakcia, kedy máte auto zapnuté do zábavného režimu. A zase iná premiéra so štvorkolkou nás čaká tam nedaleko. Cabrio odjak živa patrí k Mercedes E-klase. Čo je nové tento rok je, že prvýkrát prichádza so štvorkolkou Firmatic. Ono to logicky dáva zmysel. Myslíte si, že keď mám Cabrio, tú štvorkolku nikdy potrebovať nebudem, ale sám som zažil situáciu, kedy sme na letných gumách po niekoľkých hodinách jazdy zo San Diego sa ocitli na snehu. V kabriolete? Cabrio? Nie. No vidíš to. Ale toto sú kabriolety určené pre európsky trh. Štvorkolka sa v každom prípade zíde, pretože tie strechy, ktoré sú tu, dnes odolávajú akémukoľvek počasiu. Je to celoročný kabriolet a v podstate aj na vrtochy počasia zvyknutý, pretože pri 50 km rýchlosti môžeš otvoriť, zatvoriť strechu, tá sa spakuje do 20 sekúnd, nie je problém. A v podstate aj pri streche zloženej vzadu je tam 310 litrový kufor, čo je dobré. Keď je strecha hore, 385 litrov, čiže fajn. Mercedes si ponecháva ventilátory v opierkách, to znamená, že tu na karmenádle ti bude prúdiť teplý vzduch. Dobre. To znamená, že je to v podstate luxusný prvok. A čo sa zmenilo tak zásadne oproti predchodcovi, je dĺžka. Narástla o 12 cm a údajne by to malo 10 cm priniesť na kolená. No ja som kabriolet... chcel povedať, že v kabriolete sedia vzadu iba ženy a deti, ale ty si tam úplne v pohode. No ženy tu nemáme, tak som tu ja. A čo sa mi ešte páči, ja mám rád také veci, že ak viem interiérom napríklad odlíšiť kabriolet od základnej verzie sedanu, a tu sú napríklad tie výduchy, ventilácie, skratka, sú drobnosti v tom interiéri, ktoré tomu naozaj nejakým spôsobom sa hodia. Dávajú tomu ksicht. Áno. Ale jediné, čo si myslím, že asi my sa nehodíme do takéhoto kabrioletu. Nemám možno na to vek. Ja na to mám háro. Tak ty máš na to háro, no. Mne nemá čo viať. V každom prípade, keď to tak zhrniem, Mercedes v Ženeve má svoje novinky, ale mne sa páči tá vízia budúcnosti. Spojenie hybridu s tým akcentom AMG.